Vando, jaké jsou dojmy po takovéhle krásné velké přehlídce? Děkujem. Dobré, musím povedať, že som strašne pyšná na celý môj tým, moje kamarátky a všetky, ktorí na tom participovali, takže som dojatá. Som rada, že došla za mnou moja rodina, ľudia z nášho okolia, ktorí žijú v širokom zahraničí, naše klientky, takže z tohto mám dobré dojmy a to, aká bola tá preliadka, si uvidím, až keď to uvidím. Co to bylo za krásné dvě malé holčičky, co tam s váma šli, to bylo hrozně roztomilý. Ta starší, to je Izabelka, ona už išla minulou sezonu, moju prehliadku, je to moja kamoška. Je to vlastně dcerka Andrej Běhunkovej a je to neuvěřitelná diva, od ktorej sa mám sama čo učiť. A dneska mi povedala, že je budúca choreografka, takže myslím si, že budúca veľmi úspešná full-time choreografka a diva. A tá menšia bola Apolenka, ktorá je vlastne dcera mojej klientky a musím povedať, že aj kamarátky skoro rodiny Kataríny Vlčkovej. A s ňou sme vlastne vždycky konverzovali pri jej nákupoch oblečenia u nás, že je hrozná škoda, že nie je niečo aj na malú Apolenku. Malú, ona má tak veľký charakter, že mi ani nejde do pusy malú. Každopádne bolo to nutné ju mať ako prvú takúto mini modelku, pretože práve s nimi som viedla poprvýkrát túto konverzáciu a videli ste, aký je obrovský charakter, aká je diva, proste je neodolateľné, rozkošná hrozne. Čím vlastne ste sa inspirovala, nebo co pro vás bylo tou největší inspirací tady při přípravě této kolekce? V podstate najlepšie to popisuje asi tisková správa, ktorú určite ešte odprezentujem na Instagrame. Je to veľmi asi taký rozsiahly konštrukt, ktorý som tam napísala, ale keď to mám nejakým spôsobom skrátiť, tak prežívala som si určitým spôsobom horšie alebo ťažšie obdobie, v ktorom som sa aj zamýšľala nad hodnotou toho, čo robím. A vrátila som sa určitým spôsobom do pointu, v ktorom som to robiť začala a prečo ma tá moda fascinovala. To bolo zaprvé to, že tým oblečením viem dať osobe dojatie, určitý pocit, určitý moment. A čo sa mi splnilo, pretože ženy, ktoré boli obliekané už dneska do novej kolekcie, tak väčšinou mi facetimovali so slzami v očiach. Takisto mamka a Polenky, čo už ma hrozne dojalo. A to ešte väčšie gro je tá ručná práca, ktorá mňa vždycky od malinka ukludňovala. Robila som ju s maminou, s babičkami. A vlastne sme nad tým vždycky viedli určité diskusie. A je to pre mňa taká určitá meditácia, alebo ako to povedať, proste príjemne strávený čas. Musím mať zamestnané ruky. Som taký typ človeka, ale zároveň tá hlava môže odpočívať alebo naberať rôzne nové pointy od ľudí, s ktorými tú prácu vykonávate. A tým, že som šťastný človek, ktorý má v týme naozaj neuveriteľné osobnosti, tak ma ten čas s nimi veľmi obohacuje a baví. A práve na tou ručnou prácou, ktorej v tejto kolekcii bolo neskutočne veľa, bol to naozaj rok každodennej práce, tak ma proste obohatili svojimi myšlienkami. A som najviac zrelaxovaná, aj keď vlastne najväčší pík toho všetkého, ako som kedy bola. Som fakt spokojná, pretože ten proces bol skvelý. Ja myslím, že práve ide o ten proces. To, aké to bolo dneska, to asi posúdite lepšie vy, ale ja keď sa pozriem späť na ten proces, tak mi je z toho veľmi príjemne. Ste umělkyně, zároveň říkáte, že ste přemýšlela nad tým, nad svojí prací, nad tým, jestli vás naplňuje to, co děláte. Trpíte někdy i nějakýma temnější, máte někdy nějaký temnější období třeba? Prošla jste si něčím takovým? Ano. A je to právě to, co vám pomáhá, právě jak říkáte, ta práce těma rukama, a nebo jste někdy musela třeba využít i pomoci terapeuta? Poviem to asi tak, že tým, že som pracovala príliš, ale príliš ma to bavilo, tak som si nevedela dať stopku a môj systém nejak asi neurologicky to už úplne nezvládal, ale tým, že ma to bavilo, tak som si toho moc neuvedomovala. Takže bola som naozaj donútená nejakým spôsobom prestať. Ale v momente, kedy som prestala, tak práve asi začalo to temnejšie obdobie, pretože som zrazu nemala čo robiť a ja potrebujem niečo robiť. A všetci práve lekári hovorili, nech nejakým spôsobom spomalím a tak.
Ale prišla som na to, že nejde u mňa o to spomalenie, len o tú systematickosť a ten režim tej práce, o tie príjemné momenty v tej práci, pretože mám to šťastie a ten dar robiť to, čo ma naozaj baví, s ľuďmi, ktorých zbožňujem a považujem za svojich priateľov, nie len za môj tím. Takže viem, že pracovať musím, chcem, ale viem, že chcem pracovať v režime a chcem mať aj čas na moje kamarátky a na svoju rodinu a že ten čas si diktujem ja sama, o tom bola celá tá prehliadka, o tom pocite, že nič vám nikdy neutečie, neubehne. Ja si môžem nadiktovať ten čas, mám to privilegium, za ktoré som hrozne vďačná a proste budem robiť vtedy kolekcie, kedy ja budem chcieť pre toho, koho ja budem chcieť, aj keď to možnosť nie tvrde takto povedať, ale viem, že keď ja som spokojná, tak viem robiť spokojných ľudí okolo seba. A to je pre mňa najdôležitejšie, aby ľudia, ktorých ja mám rada, boli spokojní. Ja viem, že tú spokojnosť viem rozdávať, takže chcem byť spokojná. A je práve tá rúžová barva, ktorá provází vaše kolekcie takým práve ako svetlom v tej temnote? A tak je to svetlejšia farba než čierna. Nie, ja sa rada pozerám na rúžovú. Hovorí sa, že Kylie Minogue z rakoviny vyliečila rúžová farba. Možno, neviem, či to nie je len nejaký prept, ale veľa ľudí mi to už hovorilo, ale nemám to nejak dohľadané alebo doštudované. Každopádne proste mi sa na tú farbu príjemne pozerá, rada sa s ňou obklopujem, rešpektujem, že nie každý, takže mám v tom nejaké limity. Čeč, kochane, prepraším. Ale jednoducho mám ju rada. Vy ste nedávno oslavila narozeniny, jak ste je oslavila? Ja som dnes oslavila narodeniny. No dnes všetko najlepšie. Ďakujem moc. A oslavila som ich najlepšie, oslavila som ich party pre všetkých, ktorých mám rada. A co jste, už jste dostala nějaký dárky? Strašně moc, ale ještě jsem ji neodbalil. Nicméně, vy jste si prošla i vlastně rozchodem, není to nějak úplně tak dávno. Nicméně, je teďka někdo nový, nějaký nový objev? Já o soukromí nehovorím a so Slavkom, Slavek se bylo, jsme se rozlišili už dávnějšie v velmi příjemnom slede okolností, kdy jsme uznali, že je ta cesta nějak do budoucna asi nebude úplne vhodná dohromady a dlho som vlastne po ňom nejaký vážnejší vzťah nemala a ten vzťah s ním bol verejný, pretože on mal verejnú prácu a ja, ale inak vám odpoviem veľmi rád na úplne všetko, ale naozaj toto si držím sama pre seba aj moju rodinu, pretože ich chránim. Každopádne teďka nedávno sa pozvalo v kuloárech, že prý byste měla randit s panem Křetínským. Můžete to potvrdit nebo dementovat? Můžu to vyvrátit.